Vojenský tribunál rozhodol za prejav zbabelosti, dezertérstva a zradu prísahy odsúdiť bývalého poručíka Červenej armády Ogarkova Sergeja Leonidoviča k trestu smrti zastrelením. Obvinenie z dezercie pre neho znamená takmer istú smrť. Pripraviť! Do útoku! Strastiplná cesta naprieč vojnou zničenou krajinou však môže všetko zmeniť. Ruský vojnový film inšpirovaný skutočným príbehom Na ceste do Berlína. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.